O čom je politika? Opýtam sa politika. Mojím ďalším hostom je poslanec Národnej rady Richard Vašečka. Richard, vítaj. Dobrý večer. Richard, ako si už mal možnosť počuť, chlapci tu predstavili projekt Kresťan v politike. Je veľmi dôležité, aby tí, ktorí nás sledujú alebo si nás pozrú neskôr v archíve, dostali taký obraz, ako vyzerá taký bežný pracovný deň politika, pretože mnohí môžu nadobudnúť pocit, nesprávny pocit častokrát, že keď ten politik nevystupuje v médiách alebo nie je na tlačovkách, po prípade sa o ňom nepíše niekde v tlači, tak zrejme asi nič nerobí, okrem toho, že chodí do parlamentu si pospať alebo stlačať knoflíky, ako to niektorí môžu povedať. Tak teda ako vyzerá taký bežný pracovný deň poslanca Richarda Vašečka? No, v každom prípade treba povedať, že je to práca veľmi rôznorodá, to znamená, že taký typický deň vlastne ani neexistuje, že nejak od 8. do 16. Je to skôr ako nejaké podnikanie. To znamená, že sú také dni voľnejšie, keď by som to prirovnal možno k tomu zamestnaniu, napríklad keď nie je schôdza a ja som v poslaneckej kancelárii, ktorú mám v Žiline, a s mojimi asistentami riešime veci, podnety od občanov, prípravu zákonov, štúdium, nejaké mediálne výstupy, píšu sa články, plánuje sa. Ale zase, keď je schôdza, je to veľmi často o tom, čo tá schôdza prináša, aké sú podnety. Jednak človek reaguje na to, s čím prichádza vláda ako opozičný poslanec, alebo sám navrhuje, snaží sa vylepšiť, do toho prichádzajú rôzne situácie. A takisto veľkou súčasťou tejto práce je cestovanie, stretávanie sa s občanmi, či už oni prichádzajú za vami, alebo vy, a to ešte asi častejšie, idete za nimi, cestujete, stretávate sa, či už na nejakých podujatiach, kde ľudia prirodzene sú, alebo si vyslovene také príležitosti vytvárate, pretože poslanec je poslancom ľudí, nie je tam za seba, ale za nich. Ak by s nimi nekomunikoval, tak by vlastne nebolo o čom. Určite do politiky si vstupoval takmer pred 2 rokmi. Určite si mal nejaké očakávania, určite si mal nejaké vízie. Ako sa naplnili tieto vízie, očakávania, respektíve keď si sa dostal do parlamentu, niečo ťa šokovalo? Povedal by som, že možno sa to zdá také samozrejme, že som mal nejaké očakávania, ale tie moje očakávania boli veľmi také, by som povedal, neurčité z toho dôvodu, že môj vstup do politiky nebola nejaká moja ambícia, na ktorú by som sa pripravoval a mal nejaký vyhranený plán. Bolo to také Božie pozvanie, na ktoré som najprv musel ako keby tak rozlíšiť, že či to je od Boha, to povolanie, a nepripravoval som sa na to nejakým špeciálnym spôsobom. Keď som na tým tak uvažoval, tak si niekedy pripadám trošku ako tí apoštoli, ktorých pán zobral od tých rýb a oni si robili proste svoje veci a boli možno dobrí rybári a zrazu z nich chcel urobiť rybárov ľudí a museli sa to učiť a neskôr aj v dejinách cirkvi potom už aj všetci tí biskupy a ďalší členovia cirkvi sa aj pripravovali a že tí prví boli tak pozvaní ani nie preto, že boli pripravení, ale preto, že Boh mal niečo pripravené a potreboval ľudí, ktorí sa toho ujmú. Takže ja keď som dostal tú ponuku, tak som najprv povedal aj sám sebe, hlavne so svojou manželkou a potom aj so svojimi kresťanskými priateľmi, že ak nebudem mať jasné áno od Boha, tak moja odpoveď bude nie. Pretože ja som nemal nejakú vlastnú ambíciu. Nie preto, že by ma politika nezaujímala. Myslím, že som sa vždy zaujímal o politiku tak nadpriemerne. Ako učiteľ som veľakrát o tom rozprával so študentmi. Niekedy, keď sme sa o tom bavili, tak to skončilo takým, že choďte kandidovať, pán profesor, my vás budeme voliť, na čo som sa vždy tak usmial, ale nikdy som to nepovažoval za reálne. Ale keď som dostal ponuku ísť kandidovať, tak som si vážne musel teda zodpovedať otázku, že či je to Božie povolanie. Lebo to pre mňa ako pre kresťana je rozhodujúce vo všetkých oblastiach môjho života. Či sa to týka manželstva, rodiny, zamestnania, služby, nejakých aktivít. A ten boj bol taký dlhší, že naozaj som hľadal takú tú istotu viery, že či to pán chce, či je to jeho poslanie. Veľakrát v živote, keď som sa dostal možno do takých kritických situácií, niekedy som nemal chuť niečo aj robiť, alebo už mal som chuť s niečím končiť, tak väčšinou tie moje modlitby skončili takým tým Máriiným, že urobím, čo povieš. Hej? A tuto som teda tiež povedal, urobím, čo povieš, ak je to naozaj tvoja vôľa a ty ma o tom presvedčíš, tak ja do toho pôjdem s pomocou Božou a teda s pomocou aj mojich priateľov. A nejak som tak rozoznal, že áno, že mám urobiť ten krok viery, ale stále to bol krok viery. Nebola to nejaká istota a v tej viere teda kráčam ďalej. Keď som do politiky vstúpil, tak bolo to pre mňa ťažké, že som nebol nejak odborne pripravený, keďže som s tým nerátal vopred a nebola to moja ambícia, že budem sa roky snažiť a potom po nejakých 5 rokoch sa tam dostanem.
A na druhej strane to zase bolo pre mňa ľahšie, pretože som nemal nejaké obrovské očakávania, že áno, ja som sa tam konečne dostal a teraz ukážem všetkým, ako sa to robí. Že nič také som v sebe necítil a naopak to, čo tak vzrástlo ešte po mojom vstupe do politiky, by som asi nazval slovami bázeň a pokora, že si uvedomujem, že to, prečo sa to deje dnes, možno tak, ako hovorili Lukáš s Edom, že aj ty, že mnohí ľudia už skúšali a snažili sa a skončili mnohokrát znechutení alebo taký zlomený alebo odradený, že rozdiel je v tom, že verím, že Boh teraz niečo robí na Slovensku špeciálneho a pozýva si ľudí. A že to nie je nejaká naša zásluha, ktorú sme my vypôsobili, ale že proste je ten čas. Hej, že teraz je tá hodina a Boh si povolal nových ľudí. Tým by som v žiadnom prípade nechcel nejak negativizovať alebo čo len zľahčovať úlohu kresťanov, ktorí doteraz pôsobili v politike. V žiadnom prípade tam im patrí všetká úcta a vďačnosť, ale Boh stále robí nové veci a tie nové sú niekedy iné, ako boli možno za tých u nás na Slovensku tak typických tých posledných 20-25 rokov. A ja som pripravený teda mať účasť na tých nových veciach a učiť sa ich. Hovoríš, že si pripravený. Ja si pamätám, že ešte ako chlapec na základných školách, keď na Slovensku kvitol socializmus, sme museli kričať na buď pripravený, vždy pripravený. Teraz, keď idem po uliciach, tak vidím, že toto heslo v trošku pozmenenej podobe je v kurze. No, ako si sa ty pripravoval, keďže tá príprava na vstup do politiky je veľmi dôležitá, keďže ten človek by mal mať naozaj na mysli verejné blaho ľudí. Ako si sa pripravoval ty na tento vstup? Či si mal nejakých odborníkov, ktorí ťa viedli? Tak rozprával som sa s kolegami, ktorí už v politike boli nejaký čas. Samozrejme, začal som sa intenzívnejšie zaujímať o tie procesy. Tak normálne, ako keď človek vykonáva nejakú aj štandardnú prácu, že sa snaží oboznámiť, aby to zvládal, také tie základy. No a potom samozrejme rôzne školenia, či už v rámci Národnej rady, alebo aj v rámci toho nášho tímu poslaneckého klubu od ako som hovoril, tých technických záležitostí cez legislatívne, marketingové, mediálne. Podobne ako keď niekto má ísť učiť, tak on to síce možno vie, čo chce, ale odovzdá to tým deťom rôzneho veku, na to treba nejakú metodiku, nejakú didaktiku. Tak podobne aj ja sa musím učiť tie veci, ktoré cítim v srdci a vnímam, že mi ich aj Boh dáva na srdce, aj sú spoločenskou potrebou, aj ich napríklad učiť cirkev, učiť sa ich odovzdávať, aby to prinášalo ovocie, aby to prinášalo výsledky, aby to nebolo len nejaké také amatérske, nadšenecké pôsobenie, ale aby to bolo čoraz viac odborné a profesionálne, aby to fakt slúžilo ľuďom, lebo vlastne zmysel to má preto ako služba ľuďom. Čo ťa viedlo na participácii v rámci projektu Kresťan v politike a čím konkrétnym by si chcel v tomto projekte prispieť? Tak možno vidíš svoju spoluprácu na nejaké dlhšie roky, dlhšie obdobie. Tak pre mňa je takým motivom aj taká radosť z toho, že proste sú tu ľudia a že naozaj to pre mňa je takým svedectvom toho, že to koná Boh. Lebo ak zrazu sa začnú vynárať skupinky ľudí, ktorých nikto nejak neplánoval, neorganizoval, ale cítia tú túžbu v srdci, tak mám radosť, že koná niečo Boh. A keď som videl mladých ľudí, ktorí naozaj majú túžbu a prichádzajú z takých ušľachtilých pohnutok, nie kvôli nejakým vlastným ambíciám, že obsadím si nejaký flag, presadím si nejaký svoj sen, svoju ambíciu, ale naozaj preto, lebo chcú slúžiť ľuďom, chcú slúžiť Bohu, tak bol som veľmi otvorený na to rozprávať s nimi, hovoriť im veci, ako ich viem ja, ako ich vidím ja. A keď mi ponúkli spoluprácu, tak som povedal, samozrejme, ako budem vedieť povedať o tom, čo viem a čo mám, to môžem dať. Hej, ako povedal Peter, že zlato a striebro nemám, ale čo mám, to ti dám. Tak veľmi rád odovzdám tie svoje dvojročné skúsenosti a nejaké svoje pohľady a verím teda, že aj duchovné postoje. Pretože si myslím, že kto iný, ak nie kresťan, by mal byť v politike. A myslím, že to je aj tá zmena mentality, o ktorej hovoril na záver Lukáš, že sa to preklápa z toho extrému, kde práve kresťania ako keby vôbec nemali byť v politike, že to je niečo špinavé, do toho, že práve kresťan by mal byť v politike. Kto iný, ak nie kresťan, ak chce naozaj byť tým kvasom, tou soľou, tým svetlom. Určite, lebo za tých 20 rokov, ako tak sledujem naše politické dianie na Slovensku, dovolím si tvrdiť, respektíve nadobúdam silný pocit, že sú tu akísi samozvanci, ktorí sa chcú dostať na určité pozície vysoké, ktorí budú chrániť, ktorí budú viesť, ktorí budú meniť, ktorí budú pomáhať a privádzať ľudí a túto krajinu na zelenšie pastviská.
Ale potom stačí si prečítať niečo v tlači časom a hneď človek vidí, že sú to ľudia, ktorí sú 3-krát šťastne ženatí alebo 2-krát šťastne rozvedení a viac menej tá proklamácia zostávala na v tých heslách, na tých billboardoch, možno niekde to odznie v tlači. Psychiatri, psychológovia, odborníci majú na to svoje takisto názory. Častokrát hovoria o tom, že sa tam dostávajú ľudia, ktorí majú neuspokojené svoje túžby, respektíve majú nejaké mocenské ambície, túžia po peniazoch, po sláve. Alebo sú tam dokonca aj, žiaľ, nie zriedkavé poruchy, psychické poruchy osobnosti, ako napríklad narcizmus. Tak otázka teda na teba, že akí ľudia by mali vstupovať do politiky? Niekedy hovoríme s takými bližšími kolegami, že zdajú sa nám takí najdôveryhodnejší ľudia, ktorých treba prehovárať. Hej. Nie takí, ktorí sa sami hlásia a tlačia sa, pretože to ukazuje aj ten pohľad na to, že čo to znamená byť politikom, čo to znamená byť poslancom. Keď ma zvolili za poslanca, čo bolo podľa mňa dosť neočakávané, tak ľudia mi gratulovali, ako by som vyhral v lotérii. Čiže chápu, že to je super, to je bonus pre mňa a vlastne všetci by boli šťastní, keby sa nám dostali. Ale človek, ktorého musíte prehovárať, tak tento vníma úplne tak správne a normálne, že to je obeta, že to je služba, že to nie je niečo, čo je nejakou výhrou alebo nejakým lacným ziskom. A tento rozdiel, vlastne, keď som kresťan, som kristovec, pozerám na Ježiša. Ježiš hovorí, ja som neprišiel ako ten, ktorý sa dá obsluhovať, ale ten, ktorý prišiel slúžiť. Ak toto vidím u ľudí, tak sa mi zdá, že toto je veľmi dobré východisko. Áno, takže vnímaš svoju službu a je to vlastne vedenie ako služba. No, ja som mal o tom bakalárskú prácu, len tak bolo. No, každopádne veľmi dôležité je aj povedať, že človek, ktorý vstupuje na toto územie do politiky, tak je vystavený určitým tlakom. Možno väčším tlakom ako bežne niekde v iných oblastiach a pracoviskách. Akým spôsobom to mení charakter človeka? A postrehol si aj na sebe, že by to nejakým spôsobom tak nenápadne menilo tvoj charakter? Alebo je pevný, zásadový, zakorenený na Božom slove a tuto stojí pevne a viem, že niektorí svetci, ako napríklad svätý Karol Boromejský, mali vyslovene človeka, nejakého kňaza, ktorý chodil s nimi a hovoril im, čo je zlé, alebo nejakú kritiku, pretože my naozaj máme často takú tendenciu seba vidieť a postupne si to tak tú optiku nastavať, že je to plus minus dobré. Takže ja hovorím vyslovene, nedávno som kamarátovi hovoril v aute, prosím ťa, povedz mi to, keď začnem sa tak správať ako tí politici, ktorých veľmi často kritizujete, že povedzte mi to na rovinu, ak ste moji priatelia. Takže ja sa snažím byť otvorený voči ľuďom a priam ich o to prosiť. Neviem, či sám seba môžem zhodnotiť, ale ten tlak na ten charakter je, myslím, taký, že a na nikoho by som netvrdil, že ide do politiky so zlými úmyslami alebo vyslovene zlými úmyslami. Veľakrát je tam také akési možno nadšenie, možno presvedčenie, že aspoň niečo dobrého človek vykoná alebo veľa dobrého vykoná, ale postupne prichádza niečo také, ako odborníci nazývajú racionalizácia, že no, toto urobím preto, lebo nakoniec to prinesie, aj keď tam je niečo zlého a tak ďalej, a človek sa už posúva najprv o milimetrik, o 2 mm, o centimeter a nebadanie je zrazu vzdialený na kilometr od toho svojho pôvodného presvedčenia. Čiže myslím si, že pre nás kresťanov, ktorí naozaj žijeme verne svoju kresťanskú vieru, je to také memento skutočne stále pozerať na Krista, ktorý sa neposúva, ktorého charakter sa nestráca, spýtovať si svedomie, modliť sa, počúvať Boha. A veľmi často Boh posiela ľudí, ktorí tak prorocky napomenú a ukážu a zdvihnú prst. Takže taká tá otvorenosť na Boha a na ľudí a nehovoriť si, že nie som slabý. Kto stojí, nech si dáva pozor, aby nepadol, ale byť pripravený na to, že nebudem si ospravedlňovať, a keď sa niečo stane, tak som ochotný priznať a vyvodiť závery. Čo je napríklad mimochodom veľmi neobvykle u nás na Slovensku, to vyvodenie tej zodpovednosti. To sa stále hovorí o tom, že vyvodím politickú zodpovednosť, ale čo je to tá politická zodpovednosť? Ešte doteraz nevidel, že by sa vyvodila nejaká politická zodpovednosť. Dokonca by som povedal, že ani tá osobná. Áno. Ja si myslím, že v prvom rade človek, ktorý je čestný a charakterný, tak základným postojom je práve tá zodpovednosť a to znamená, že prijíma následky svojich činov
Len u nás na Slovensku vás budú mediálni nejakí experti presvedčať, že každé uznanie chyby je vnímané ako slabosť a prináša to minusové body. A preto, ako bohužiaľ v iných oblastiach, sa radí zatlkať, vykrúcať sa. Ale myslím, že v tomto je práve to obohatenie kresťanov, že my veríme, že priznanie si slabosti a hriechu, samozrejme rozumným, diskrétnym, nepohoršujúcim spôsobom, je práve veľmi oslobodzujúce a tá politická zodpovednosť je podľa mňa v prvom rade v tom, že to má vplyv na celý národ, na občanov tejto krajiny. Že vidíme, že niekto čestne prizná svoje chyby a je ochotný znášať následky. Pretože ak to nerobíme, tak vlastne v ľuďoch skrsne nejaká taká krivda a jednak aj také presvedčenie, že tým hore sa nikdy nič nestane, ty si nič nemusia priznať a tak pokiaľ môžem aj ja sa vyhnem svojim dôsledkom svojho konania. A vplyva to tak na mladých, ako aj na dospelých a na starších. Takže tá osobná politická zodpovednosť je podľa mňa v tej viere, že je dobre priznať si chybu a má to aj dobrý pedagogický vplyv. Možno by som to prirovnal aj k rodičom. Katechizmus hovorí, že ak si rodičia vedia pred svojimi deťmi priznať chyby, tak im pomáhajú napredovať v čnostiach a v pokáni. Nebojte sa robiť chyby. Aj tak sa to dá vysvetliť. Každopádne určite nasleduje v tejto chvíli množstvo mladých ľudí, alebo si nás už pozrú v archíve. Tvoj pohľad ako politika priamo človeka, ktorý je v Národnej rade, je veľmi vzácny. Čo by si odkázal našim divákom, respektíve čím by si chcel povzbudiť, aby teraz neváhali a aby naozaj začali sa angažovať vo veciach verejných? Podľa mňa úplne pre každého človeka, pre každého kresťana je dobré, aby sa o týchto veciach informoval, aby sa zaujímal, aby podľa možnosti mal také nazvem to, že surové dáta, také originálne, nielen spracované cez médiá. Ak si sa na začiatku pýtal, že čo ma najviac prekvapilo v politike, tak to neboli ani tie akcie a samotná Národná rada a tí starí politici a bývalí premiéri a ministri, ale práve ten obrovský rozdiel, s ktorým som nepočítal, medzi tým, čo je v médiách, najmä tých takých možno mainstreamových a aj bulvárnych, komerčných, medzi tým, aká je realita a aký je mediálny výstup. Ja som tak rátal, že plus minus 10%, ale bol som veľmi prekvapený, keď som sa niečoho celý deň zúčastňoval a videl som potom mediálny výstup. Preto veľmi tak povzbudzujem ľudí, aby hľadali pravdu. Pán Ježiš povedal, mnohokrát to svedci opakovali, spoznáte pravdu a pravda vás oslobodí. Aj v tejto oblasti potrebujeme poznať, ako to naozaj je, a potom z toho môžeme robiť uzávery. My bohužiaľ robíme z nesprávnych predpokladov nesprávne uzávery a potom častokrát vyzerá u nás aj politický život, spoločenský život tak, ako vyzerá. Mojím druhým hosťom bol poslanec Národnej rady Richard Vašička. Ďakujem.